Ahojte, vítam vás pri nákupoch a novinkách za mesiac december. Vítam vás pri prvom videu v roku 2021, ale ešte sa budem venovať starému roku, pretože tu mám nákupy a novinky za mesiac december. V decembri sa musím priznať, že som nekupovala takmer nič, všetko čo tu mám sú v podstate PR, balíčky alebo nejaké spolupráce. Nekupovala som nič z toho dôvodu, že som tu mala 8 adventných kalendárov, ktoré som si rozbalila. A tieto adventné kalendáriky vám tu ukazovať nebudem, ukazovala som vám ich, keď som ich nakupovala. A unboxing niektorých som robila už tu na YouTube a robila som potom zvyšných 6 na Instagrame. Ale na blogu som napísala článok, kde hodnotím tieto kalendáriky, čo sa týka obsahu a aj ceny, takže ak vás to zaujíma, tak sa mrknite dole do infoboxu, dávam tam odkaz na ten článok. A my sa poďme vrhnúť na tieto PR balíčky, ktoré tu mám. Začnem produktmi z drogérie, pretože v drogériách sa objavila nová kolekcia Essence Disney. Vy ste ma už mohli vidieť, ako som sa líčila s touto paletkou Ariel, táto je nádherná. Ukážem vám ju takto, plus aj swatche. Vyzerá nádherne. Je tu kopec stienikov, matných, lesklých, saténových. Ači keď ste fanúšikmi Disney rozprávok a chcete mať niečo takéto do zbierky, tak je to cool. Druhá paletka, ktorá sa u nás v drogerkách objavila, je táto Snow White. Vyzerá takto. Teda tu ukážem túto paletku, aj swatche a ako je pecková. Tiež som sa s ňou už líčila, nie síce na YouTube, ešte vám možno urobím na IGTV líčenie, a taktiež pekné pigmentované tieniky, nádherná paletka, pekné veľké zrkadielko. A okrem týchto produktíkov sa v drogerkách objavili aj 3 maskary. Je to Ariel, Snow White a ešte Aurora a potom aj 2 štetce Ariel a Snow White. Ďalej tu mám nejaké vecičky z DM-ky a mám takýto pekný vianočný balíček. Myslím si, že už je to asi neaktuálne, keďže Vianoce sú už za nami, a tak ja som to ukazovala aj na Instagrame. Takýchto balíčkov je tam ešte kopec, čiže ak už aj nie na Vianoce, alebo možno neskoré Vianoce, ale možno urobiť sama sebe nejakú radosť, pretože tieto balíčky sú takéto výhodné. Toto je konkrétne balíček Alverde, ktorý obsahuje sprchový gel, telové mlieko a krém na ruky, všetko užitočné veci. Ale mám tu produkt z DM-ky, čo je úplná novinka, a je to takáto maskara na vlasy Styling Finishing Stick a je to na baby vlásky. Čiže keď si urobíte cop, neviem ako vy, ale ja stále mám proste takéto antenky, ktoré mi trčia hore dole a no nie za to dobre. A toto je maskara práve na to. Čiže to takáto kefočka, pekne to vonia a z ňou si potom prídete takto po vlasoch a ona normálne uhladí nádherne tie baby vlasky a oni držia na mieste. Skúšala som to na sebe, aj na priateľovi. Ja mám napríklad trošku rečie vlasy, on má taktiež dlhé, husté a kučeravé. On má veľmi neposlušné vlasy, tak som to skúšala aj na ňom. Pretože hneď povedal, že mám to vyskúšať na ňom, pretože on má tiež také baby vlasky. A naozaj je to pecka. Čiže ak máte problém s baby vláskami, toto tu namrknite sa v DM, keď to majú. Je to značka Balea. Pecka. A okrem toho mám na testovanie ešte takúto Balea masku na tvár, Vital Tuch maske, takže uvidíme, aká bude. Tieto Balea masky sú také, že niektoré sú fajn, niektoré menej fajn, takže dúfam, že táto bude patriť medzi tie fajn, pretože obsahuje arganový olej, kyselinu hyaluronovú a provitamin BP, čiže pantenol. Takže mala by byť taká fajná hydratačná, teraz na zimu super. Z e-shopu Elenio som dostala nádherný predvianočný darček podobne takéto krásnej kazety značky Hugo Boss a je to Boss The Scent For Her. A keď to otvorím, tak vo vnútri sa nachádza toto. Je tu Parfum The Scent 50 ml Hugo Boss, potom takáto malá cestovná verzia 7,4 ml a potom telové mlieko taktiež 50 ml. Perfektná vôňa, nádherné. Ako, ďakujem krásne, naozaj ma to veľmi, veľmi potešilo. Ja parfémky zbožňujem a myslím si, že parfémov človek nemôže mať nikdy dosť. A okrem toho tu mám z Elenio ešte tento parfémik od Marc Jacobs Daisy Oh So Fresh. Táto je úžasná, úžasná vôňa. My sme mali pre vás z Elenio aj kódik na zľavu na túto značku pred Vianocami, ktorý už bohužiaľ neplatí. Takže keď ma sledujete na Instagrame, tak si to mohli využiť. Ak nie, tak to určite napravte.
ale táto vôňa je naozaj úžasná, taká svieža. Nie je úplne zimná, ona je skôr taká jarná, čiže toto si nechám na jar a to je úžasné, naozaj odporúčam. Potom tu mám ešte na testovanie šampóniky značky L'Oreal Series Expert. Sú to tieto zelené. Oni majú z týchto Series Expert viacero verzií. Takéto ružové, potom zlaté, kadejak iné. A mňa zaujala táto zelená verzia kvôli tomu, že je na volume, čiže na ten objem. Pretože ja mám dosť také spľasnuté vlasy, takže na objem. A ešte tento šampón obsahuje kyselinu salicylovú, čo viete, že je veľmi moja obľúbená ingrediencia, čo sa týka skincare. A je to dobré aj na vlasovú pokožku, pretože ono potom exfoliuje tú vlasovú pokožku, mám lupiny, čiže toto mi môže pomôcť. No a šampóniky sú super, dodajú takýto objem. Samozrejme, nebudete mať teraz hrivu ako časopis, to si treba vyfúkať. A na to vyfúkanie je to ešte takýto sprejík, ktorý si nastriekate a potom si to vyfúkate a ono to samozrejme robí taký väčší efekt. Dnes som si vlastne nefúkala, lebo som nemala na to veľa času, čiže som si iba ich umyla. Ale keď sa dáte ešte toto do takýchto trošku vlhkejších vlasov a potom si vyfúkate pekne vlasy takého veľkého objemu alebo keď nejaký účes, tak ono tak pekne potom drží ten tvar. Čiže zatiaľ sa mi tieto produkty veľmi páči, ešte budem testovať dlhšie, uvidíme a potom vám napíšem na to recenziu, ale zatiaľ som s nimi veľmi spokojná. A tesne pred Vianocami mi došla obrovská, naozaj obrovská krabica s produktíkmi značky Gabriela Salvetta. Pozrite sa, aká mega veľká krabica. Už tam nie ste vec, lebo by to hrkalo. Takže všetky tieto veci viete kúpiť teraz na El Niño, takže vám ukážem, aké perfektné novinky. Niektoré mám momentálne aj na sebe, čiže vám potom ukážem, ktoré sú to. A prvá vec, ktorú si možno všimli, je takýto výrazný, takýto lesklý make-up a mám na sebe túto paletku Gabriela Salvetta Smoky Eyeshadow Palette a to je verzia Romantic a použila som v podstate všetky tieniky okrem tohto druhého, čiže všetky tieniky mám na sebe a na viečku mám tento štvrtý tieník, dole tento, proste nádherné tieniky. Tá palátka no možno vyzerá takto obyčajne, ale naozaj ako som sa s ním začala líčiť, tak je to nádherné, perfektne pigmentované, no ako úžas, úžas. On je taká malá nenápadná paletka, ale to líčenie sa mi veľmi páči, takéto výrazné, takéto sviatočné, dala by sa povedať, ale krásne, naozaj. A teším sa, až vyskúšam potom aj túto druhú paletku, táto je verzia Moon, pretože do tejto som ešte nestihla šáhnuť, ale taktiež vyzerá nádherne, sú to takéto modré, na fialové letieniky, uvidíme, ako to bude. Mne modrá veľmi nejde, ale fialovú a takúto rúžovú mám celkom rada, takže uvidíme, čo z toho vymyslím. Ale teším sa na ne, pretože keď bude rovnako dobrá ako táto Romantic, tak to bude pecka, čiže na ne sa určite pozrite, najmä na túto Romantic. To je úžasná, úžasná. Ďalšie novinky Gabriela Salvetta sú púdre na pleť v 4 rôznych odtieňoch. Je to Cover Powder Gabriela Salvetta, má dokonca SPF 15 a máte na výber zo 4 rôznych odtieňov Ivory, Beige, Natural a Almond. Táto Almond príde už dosť tmavá, ale teoreticky to využiť aj ako bronzer. A dnes mám tento Ivory na sebe. Teraz mi je taký, že možno troštilinku svetlejšie, ale v lete určite budem potrebovať dvojku, beige. A možno aj teraz. No uvidíme. Ten púdr je veľmi jemnulinko namletý, krásny, som s ním veľmi spokojná. Takže ako za mňa super. A ak nemáte radi kompaktné púdre, tak majú aj sypký púder. Je to Fixing Matte Loose Powder. A keď ho otvorím, tak je... Vlastne tu nám máte dieročky, cez ktoré si budete sypať ten púdr. Ja som to ešte neodliepala, pretože som zatiaľ skúšala tento kompaktný. Takže vyskúšam, dám potom samozrejme vedieť nejaké recenzie, aby ste vedeli, že čo áno, čo nie. Ale zatiaľ tie kompaktné púdre sú perfektné, aj tie tieniky, to je akože pecka. Majú aj nové produkty na obočie a sú to takéto perá Tattoo Eyebrow Pen v 3 odtieňoch 01, 02, 03, čiže od najsvetlejšieho po najtmavší pre blondíny, brunetky a čiernovlásky. Zatiaľ som to neskúšala, je to takýto typ perá s takýmito troma hrotmi, ktoré by mali vytvoriť takéto akoby, alebo nasimulovať tieto chlopky.
neviem, či to vidno. Zatiaľ som to neskúšala. Nemám s takýmito produktmi dobrú skúsenosť. Mala som aj takéto veci z AliExpress, mala som aj takéto produktiky. Myslím, že L'Oreal mali niečo také a nikdy to nefungovalo tak, ako som si to predstavovala. Takže vyskúšam, uvidím. Ja si nechám túto 0,3, pretože táto je najtmavšia pre mňa a tieto potom pre blondiny, brunetky posuniem pre vás do nejaké giveaway, pretože ja ich nevyužijem. Takže do nich som ani nešahala, skúšala som iba túto zatiaľ takto na ruke svočnúť. Takže uvidíme, aké to bude, dám vedieť. Ja v to nemám veľmi veľkú dôveru, pretože zatiaľ som s takýmito vecami nemala dobrú skúsenosť, ale uvidím, možno motika vystrelia, to bude fungovať. A posledný produkt na obočie je takáto maskara, Fixing Gel Eyebrow Mascara, priehľadná, transparentná. Myslím, že taký klasický produkt, ale čo je na ňom super, je to, že nejak nezlepuje tie chlopky, tiež mám teraz na sebe, skúšala som ho prvýkrát, pekne ich vyčešete, zafixuje to pekne tie chlopky a nezlepí, takže super. A pokiaľ by vás zaujímalo, čo mám na perách, tak na perách mám jeden z týchto rúžov Gabriela Salvete Reds. Všetky sú v takýchto červených odtieňoch, čiže pokiaľ milujete červené rúže, tak si môžete vybrať. Ja mám konkrétne na perách 0,5 Berry, ale ukážem všetky, nasvočujem vám ich, je tu 0,1 Candy, 0,2 Ruby, 0,3 Rose, 0,4 Scarlet a 0,5 Berry. Nádherné červené odtiene, čiže toto je kolekcia skôr pre takéto odvážnejšie ženy, pretože červená je síce rúž, ktorý by mala mať každá žena, ale je to dosť také odvážne. Ďalej tu mám takýto Elixir Primer Matte Face Primer, ten som ešte neskúšala, ale teoreticky mohol byť dobrý, pretože je zmatňujúci. Počkajte, trošku si ho svočnem na ruku, že aké to je. Aha, no je takáto silikónová báza, pekne to vyhladí. Je to fajn, určite nie na každé používanie, pretože tie silikóny môžu upchávať poriky trošku, čiže uvidíme. Vyskúšam každopádne a dám vám vedieť, uvidíme, aké to bude. A posledný produkt z dekoratívnej kozmetiky sú riasy a toto je Gabriela Salvete False Eyelash Kit. Verzia Magic, vyzerajú takto. Rozmýšľala som, či si ich nalepiť, ale chcela som vám ich ešte ukázať, pokiaľ sú v obale, aby ste videli, ako vyzerajú, pretože ja si tieto stále musím nastrihnúť, mám malé oči. Takže uvidíme, aké budú, či mi sadnú, pretože samozrejme nie všetky riasy mi sedia, takže určite ich v nejakých najbližších videách uvidíte, to vám potom aj dám vedieť, že ich mám, ale vyzerajú pre mňa celkom pekne. A posledné produkty z toho veľkého balíčka sú produkty na nechty. A mám ich tu kopec. Začnem so starostlivosťou o nechty. A mám tu 6 produktov, čo sa týka starostlivosti o nechty. Je tu Cuticle Remover, čiže odstraňovač kožičky nechtovej. Potom Gel Top Coat and Base Coat. Uvidíme, vyskúšam. Teraz mám hrozné nechty, ako môžete vidieť. Nestihla som si ich urobiť, čiže dnes večer, keď dostriham videá, tak si ich odlakujem. Majú aj nový odlakovač, Nail Polish Remover, ktorý sa trošku rozlialo, takže držím ho takto, takomto stačiku. A potom vyskúšam jeden z týchto lakov. A mám tu potom ďalej Nail and Cuticle Caring Oil. Tieto olejčeky na nechty zbožňujem. Oni ich vedia nádherne vyživiť. Keď niečo takéto ešte nemáte, tak vyskúšajte. Tento je taký dokonca trojzložkový. Vidno, že sú tam olejčeky medzi sebou poprepájané. Je to perfektné, tie olejčeky na nechty. Naozaj vedia tie nechty pekne ozdraviť a potom dokážete mať svoje vlastné nechty pekne dlhé. Potom Calcium Extra Care, taktiež perfektná vec na nechty. White and Hard Nail. Tieto veci mi nikdy nefungujú, pretože keď si lakujete nechty, stále vám zožltnú, aj keď dokonca, aj keď tam top či base coat, aj tak mi zožltnú. A takéto vybieľovače som skúšala už viacero od iných značiek, ale nikdy mi to nevybielilo nechty, ani nejak neposilnilo, takže vyskúšam, uvidím. A nakoniec je tu Glossy and Fast Dry, čiže pokiaľ chcete, aby vám nechtiky rýchlejšie uschli, tak tieto produkty sú tiež super, mám už vyskúšané iné produkty od iných značiek, všetko zatiaľ fungovalo, takže verím tomu, že aj toto bude dobré.
A ešte tu mám aj samotné laky na nechty. A tieto laky na nechty sú trošku opakom tých rúžov, ktoré sú takéto výrazné a červené, tak tieto laky sú takéto skôr nude, takéto nositeľné. A veľmi sa mi páči. Ja mám tu napríklad 60-ku Glow, 57-ku Ballerina, 59-ku Treasure. Ďalej je tu 56-ka Innocence a 58-ka Peach. A neviem to prečítať, čo tam je. Ale proste Peach. Takže takéto nádherné laky na nechty. Dnes by som chcela použiť tento 58-ku Peach. Vyzerá nádherne, takže potom vám to nafotím na Instagram, že ako vyzerajú na dennom svetle, lebo teraz je aj také už sú 3 hodiny a je už hrozná tma. Otras počasie. Takže týmto sme prešli všetky novinky značky Gabriela Salvete, takže ak máte tú značku radi, tak sa mrknite na Elinio, majú tam celú novú kolekciu. A ja som tu našla ďalší produktík, ktorý som si kúpila v decembri, čiže predsa len som si kúpila niečo. A je to tento set značky Laneige Lip Sleeping Mask. Tento produkt som chcela vyskúšať už tak strašne dávno, ale nejak som sa k tomu nedostala, alebo to mali stále vypredané, alebo predražené. A teraz som videla takýto nádherný set, kupovala som to zo stránky glassskin.eu a obsahuje to až 4 tieto mini masky na pery. A je to verzia berry, grapefruit, apple, lime a mint choco. Zatiaľ som skúšala túto berry a túto mint choco, sú ozaj úžasné a naozaj keď si ich dáte večer pred spaním, tak ráno tie pery sú stále hydratované, čiže ozaj sú to veľmi dobré masky. Nie je to až také niečo mega, niektorí to ospevujú, ako by to bol zázrak, že sa to dáte a už nikdy nepotrebujete žiaden balzam. Nie je to úplne tak, ale je to naozaj skvelý hydratačný produkt na noc, na pery, naozaj super a perfektne to vonia. A mám tu posledný balíček, ktorý mi došiel taktiež ako darček, ale bola som si pre mňa včera, pretože som nebola doma, keď mi to došlo a je to takáto pozornosť z Notina a poslali mi novú kolekciu od značky Korita, ktorá sa volá Korean Heritage a obsahuje 5 nových, takto by ste to videli, 5 nových masiek na tvár pod značky Korean Heritage a táto je Honey, obsahuje AHA a BHA komplex, potom Artemisia, obsahuje soybean extract, Silk, čo obsahuje 8 rôznych druhov kyseliny hyaluronovej, Red Ginseng, obsahuje adenozín a nakoniec mandarín obsahuje vitamínový komplex B, C a E. Takže som na ne zvedavá. Značku Korika mám veľmi rada, je to korejská značka a viete ju kúpiť na Notino. Takže ja sa teším, až ich vyskúšam a týmto pekným balíčkom ukončíme tieto nákupy a novinky. Takže toto boli nákupy a novinky. Keďže je začiatok roka 2021, vám chcem popriať všetko najlepšie do nového roka. Nech tento rok je už normálnejší, nech sa celý svet znormalizuje a hlavne ste zdraví, šťastní, to je myslím, že základ a ja sa na vás teším na budúce. Čaute!